Dobrý deň, vážení poslucháči, vítajte pri 90. diele podcastu Audi Novinky. Od mikrofónu vás srdečne zdraví Michal. A Petra. A dneska teda špeciálne vysielame na život, to znamená, môžete s nami komunikovať cez Facebook. Samozrejme, bude aj, ten, táto epizóda bude dostupná aj offline, keď si ju nestihli keď si ju naživo. Za kvalitu sa vopred ospravedlňujem, lebo môj skvelý internetový poskytovateľ uh, mi zrušil internet, nejde mi internet, prestal mi ísť a dnes, keď som mi už tretíkrát volal, tak mi povedal, že áno, áno, že to teda podstupia, postupia technickému oddeleniu, ktoré do dvoch pracovných dní si ten tiket vezmu. Takže možno, že v stredu vo štvrtok sa mi niekto ozve, že by so mnou mal chuť riešiť, prečo mi nejde internet. Takže týmto srečne zdravím Svan. Nikdy... Máte inspirující zákazníckou podporu. <laughs> tak, nikdy viac, presne tak, ako to robíte vy, to my nechceme robiť v Audiolibrixe, ale tak uh, aspoň, aspoň vieme, fajn. Dobre, sme radi, že ste si našli na nás čas, vidíme, že sú vás kvantá, neviem, či aj vy vidíte, koľko vás je, keď nevidíte, tak sú vás stovky. Keď vidíte, tak sú vás nižšie desiatky a um, uvidíme, možno sa to časom zmení. Takže ešte raz ďakujem, že ste si našli čas my by sme na to mohli ísť. Petra, začneme tak, než sa vrhneme na tie novinky, začneme ako to našou obľúbenou diskusiou, že čo vzrušujúceho sa udialo v našom živote, alebo čo nás teda zaujalo v poslednej dobe. A mňa teda zaujíma, ja viem, že ty si bola na dovolenke, tak mi porozprávaj o dovolenke. Ja ty chceš vedieť, že som prečetla viac knížek než ty a odpoviete ne. <laughs> Ač som ti ako před Odism říkala, že ja posluchám zrychleně, však ja stihnu mnohem víc a stihla som velký prd. <laughs> pět som ich stihla, ale... ale pozor, pět, ale stihla som mŕtvý na pekelnom vrchu detektívku a teď čekám, kdy už bude konečne pokračovanie. Pokračovanie by malo byť čo skoro, lebo myslím, že to nahrávanie skončilo, čiže ide to do nejakej fázy postprodukcie, tak uvidíme, no, snáď nás o to nedelí až tak veľa, veľa času uvidíme. O, takže jsem objevila nový oblíbený žánr historickou detektivku. Nebo lépe řečeno, ta detektivka mě až tak nezajímala, ale zajímala mě postava Barbaryče. Barbaryče dobrý, že? No, takový jsem ano, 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 V tom druhém děle ja jsem čítal ten druhý děl, mi tam přijde ještě taký, taký milší, že v tom prvom sa to ještě rozohrává. No mě právě kamarádka říkala, že tie další, ďalšie, že to je v zestupň, ta tendencia, že vlastne tie ďalšie díly sú mnohem lepšie než ta jednička. Tak práve si říkám ok. <laughs> Super. Máme prvý komentár, že kluci zdraví nám píše Jitka. Itka ďakujeme. Yeah, Zdravíme aj my, sme radi, že ste si našli na nás čas. Ok, a ešte nejaká, čo, čo tak dobré si teda na dovolenke, že daj tip, čiže mrtvý na pekelnom vrchu. Ok, ešte niečo? Přemýšlím, co som stihla, ja jsem četla Nevermore co je takový typ, a já doufám, že myslím si, že buď Albatros nebo Euromedia to vydávali, v češtině sa to jmenuje Nikdy už. A je to, já jsem přešla z Young Adult na literaturu pro děti 8 až 12. <laughs> se v létě snížila moje kapacita ještě o další stupínek dolů. <laughs> Každopádně nikdy už jsem objevila a je to taková super dětská série, o holce, ktorá sa dostane do kouzelního sveta. Sú tam značné podobnosti s iným kouzelným svietem. Vieš, čo mne sa podarilo rozpočúvať? Že čo ja počúvam, to nikdy neuveríš. Počkej, když neuvěřím, tak posloucháš. Je to niečo novýho, nebo starého. No, čo nám pribudlo také nové? Zdraví nás Radka, teda píše, že čaute, ahoj Radko. Ahoj. A u nás to vyšlo ako nové, ale ja počúvam niečo staré. To je zamotané, čo Čiže čo, čo, čo je u nás taká novinka, na ktorú som sa dosť tešil? Je to, to niečo od týmpa. Nie? -a. a je to nejaký. A -a. Čo je také relatívne nové, teraz vyšla, sme sa bavili, že wow, wow, alebo že čo, čo, že? Terry ho prečeta. Terry ho prečeta, presne. A ja som našiel na Audible dramatizáciu, ktorá ma neskutočným spôsobom baví. Videla si ju na Audible? Ne. No, je na Audible a je tam vlastne, myslím... Šest audiokníh v jednej, ako dramatizácia, robilo to BBC. Ja nemám rada tie dramatizácie. Ani ja, ale pustil som si ukažku, neodolal som, fakt sa mi to lubilo, čiže už som si z toho vypočul, vypočul som si z toho Malých bohov a vypočul som, teraz počúvam mor. Je, ja, to je moja knižka. Takže rozbehli sme sa, rozprávame o čomkoľvek, len nie k veci. Poďme teda, teda k veci, poďme na prvú novinku, o ktorej by sme chceli hovoriť. Dneska máme mimochodem takový jakože dost, um scifo-dystopický, krom tý první novinky, koutek. Ano, áno, čiže prvá už by mala byť vidieť a je to teda Sherlock Holmes a konkrétne nie, že Sherlock Holmes, ale že návrat Sherlocka Holmesa a ja by som to nazval ešte inak, ak dovolíš, Petra, že nazval by som to návrat magického kompletu Magický komplet je naspäť, všetci, ktorí ste sa tešili na magický komplet, máte magický komplet. To znamená, každý pondelok, čiže toto je, ktorá, tretia, štvrtá, štvrtý vlastne, ano, Sherlock Holmes. Tento ja viem, lebo ja som ho nahadzoval a komunikoval som priamo s vydavateľom, lebo Petra, ty si bola na dovolenke. Ja zdravíme Krištofa. Áno, čiže zdravíme srečne do kanopy, takže tento má 13 dielov. Každý klasicky by mal mať okolo hodiny. Teraz 5.8., to znamená včera, vyšiel prvý diel, ktorý sa volá Petra... Prázdný dům. Dobre, super. Ja som si nevedel ja, spomenúť, nevedel som to rýchle nájsť v poznámkach. Celý komplet sa volá Návrat Sherlocka Holmesa a teraz ten prvý diel, Prvý Čím je zaujímavý, teta? Takže, no, zajímavý je to, že vlastně předtím byl komplet, který teprve asi vyjde, ale ještě nevyšel. A na konci toho kompletu povídek byla jedna povídka, která se menuje, uh, myslím si, že poslední případ, ne, poslední, jo, poslední případ, nějak tak, kde Sherlock spadne z útesu. Aha, to bylo i v, um v tom seriáli alebo filme, v seriáli od BBC, že? Existuje tolik verzí. Každopádně, takže začínáme tak, že všichni si myslí, že Sherlock je mrtvý. No, nebylo by, nebylo by dalších 13 povídek, kdyby fakt byl mrtvý. Ale možno je, sú to len vyťahnuté z histórie, alebo tak? To by neviem, ano, môžu to být, no tak to jsou všechny, že jo, vypráví to Watson, jakože vzpomíná. Každopádně na začátku tý první zjišťují ostatní, že je naživu. Wow, spoiler. Dobré, dobré, tak to... Až budeme chtít mluvit o té poslední, až jednou vyjde ten, ten další komplet, tak už nevím, jestli se nám povede uh, ten cliffhanger prodat, jakože a přežije to Sherlock nebo ne? Přežije. Ale mě pobavilo to, že vlastně on spadne z útesu, to je doslova cliffhanger. Aha, no. Doslova do písmena. Výborné. Kdo je interpretom, v sadozviete po reklame nie sa nadujem. žiadne reklamné vstupy to nemáme, čiže autorom je samozrejme Arthur Conan Doyle, číta to Václav Knop, vydalo to vydavateľstvo Kanopa, ako som rával plus minus autobus 13 hodín. Teď to má hodinu jednu ten komplet? Áno. A budúci týždeň bude mať 2 hodiny. A potom bude mať okolo troch hodín. A potom chápeme sa, že proste raz je to... Akým radom je to Petra? Aritmetický rad alebo geometrický Ježiš Maria. Poď, matematické okienko, si pripravená? <laughs> Počkej, ja som pripravená, takže můžete si kúpiť jednotlivý povídky za 49 korún, nebo 1,79 eur, co už si vyberete. A nebo si rovnou koupit ten komplet, který stojí 299, ale máte v něm potom těch 13 povídek. A když jste členem klubu Audiolibrix, tak neplatíte ani 400 korun, ani 300 korun. <laughs> ale jenom 200 korun, vlastně ani 200 korun. Áno, 199. Když jsme byli na seti knihy, tak jsme se bavili s několika znalci, co se zastavili u našeho stánku, kteří si chtěli koupit Sherlocka, ale třeba už četli něco, nečetli něco jiného a zkoumali co tam vlastně je za povídky. Takže pro tyhle znalce přehled to, co se, na to se můžete riešiť v tomhle kompletu. Mě to mne teďko vyvedlo z míry, jak jsem viděla, že piješ. Ano, já tak nenapadne, aby som ťa nerušil, jak, vždy pri nahrávání. viem, že sa to natáča, ale smed je prostě silnější než hipsterská kvalita obrazu. Dobre, čiže uh, poď, môžeš povedať teda tie poviedky, ktoré sa tam na nachádzajú? Je tam prázdný dům, staviteľ z Norvúdu, tančící figurky, osamňalá cyklistka, škola v Prajri, <laughs> Černý Petr, Charles August, Wilburton, uh, šest Napoleonu, tři studenti, zlatý skřipec, zmizelý hráč rugby, opatské sídlo a druhá skvrna. Dal som ti potom taky Bylo to taký podnos. Bolo to hepký, všimla som si toho. <laughs> Autorská tvorba. No, máme nejaký prechodový mostík, aby sme plínulo prešli k ďalšej audioknihe. Áno. Toto bylo pokračovanie príbehu Sherlocka. Poďme k inému pokračovaní. Wow, to je dobre prípravený mostík. Čiže ideme k audioknihe, ktorá sa volá Drsný spasiteľ, časť 2 alebo časť 2. Takže autorom je Miroslav Žamboch, číta to Zdenek Velen, vydal to vydavateľstvo Walker a Wolf a má to 9 hodín a 37 minút. No, jak sme to pekne dali krásne na prvý krát, Petra, tak o čom je Drsný spasiteľ časť 2? Časť 2. Je to pokračování Drsnýho spasiteľa časť 1. Časť 1, mhm, mhm. I, ide zhruba o to, že... Počkaj, ja viem, počkaj, ja ti, ja ti pomôžem. O tomto príbehu sme už hovorili v diele číslo 85. Áno, teďko počkáme, dáme minutu na to, aby ste si našli diel 85 a pustili si dotyčnú časť. Podľa mňa si ale všetci pamätajú. Kto nás počúva pozorne, tak si pamätá. Vieš čo sa mi dneska stalo, musím povedať, na tému pamätania. A ja od pondelka školím. Hej, ty vieš, že ja pri práci školím a školím teda v jednej technickej firme, ne, nebudem asi menovať, alebo však môžem, školím v Posame a, a stretol som tam bývalého kolegu, lebo ja som v Posame svojho času bol zamestnaný a, a, a on říká, Audi Lubrix a tak, že, že všetko dobré, že, že je náš verný zákazník a pýta sa ma v jednom momente, lebo že počúva aj náš podcast, alebo teda aspoň pár dielov počúval, a tiež som ho polutoval, aspoň tak vnútri, jemu som to samozrejme nehovoril. Hej, čiže zdravím Peťa inak, ahoj Peťo. No a, a on hovorí, že ako to vyzerá s tým redesignom tej aplikácie. A na to hovorí, vidíš, počúvam ťa, lebo ste o ňom hovorili. No, nechcem odpovedať, ako to vyzerá s tým <laughs> redesignom aplikácie, ale mala aj dôkaz, že nás naozaj, naozaj počúva. A že si pamätá, proste čo sme v jednotlík. Ne, nevedel teda určite, že presne ktorý diel to bol, podcastu, ale vedel, že sme to v podcaste spolu. No ale my dva sme iný prípad, lidí, kteří si nepamatují, o čem sa bavili už hodinu po tom, co natáčeli. My máme tu možnosť si to ako prvý vypočuť. No, páni, takže pokud si to nepamatujete, tak to je vlastně příběh niekdy postapokalyptický kde, a o ktorej sa odehráva na území Moravy a Slezka, takže vlastne známý reál je. Mimochodem, čedla som jedný recenzi, myslím, že to ta na, na databázi knih, a někdo psal, že nebo možná to bylo u nás. Kecám, nevím. Někdo v recenzi psal, že se mu líbila zamrznutá Ostrava a že to byl super poslech takhle v lete, že aspoň z něčeho se můžete ochladit. Takže to je také typ. Já ťa ještě preruším. Som si teršel komentár, že Mirka a Ivan jsou kde, sa pýtá Radka. Ivan sa někde úplně fláká a Mirka bola vyhostěná z z mojej kancelárie alebo z tohto sveta, lebo mňa ide ten internet. Takže ja potrebujem celé prenosové pásmo môjho mobilného internetu, potrebujem na to, aby sme natlačili túto nádheru v podobe 90. dielu podcastu Audi novinky na to. A to znamená, ona sa tu nemôže teraz zdržovať. A cez deň, keď tu není internet, je tu naozaj len mobilný, proste nedá sa to pracovať. Kvalita kancelárie klesla gnule. A rád by som teda, ale inak výborná otázka, ďakujeme za ňu, pokiaľ vás ešte čokoľvek napadne, pýtajte sa, kľudne k o knihám, krámku, komu, čomu, koľvek. OK, ešte, ešte ťa teda, skús dohovoriť, teda o čom je toto a potom mám ďalšiu otázku. Dobře, takže pokud si to dobře pamatujete, tak to vlastně taký takový postapokalyptický existenciální drama, pretože náš hlavní hrdina neměl, neměl paměť a nevěděl vlastne, co nebo kdo je, jestli nějaký démon nebo človek, nebo netvor nebo vůbec. A vlastně on hledá cestu k tomu, kdo je. <laughs> Dobrý, co? Ale je to taký akční postapokalyptický apokalyptický mm -hmm. drama. O Žambochovi si něco naštudovala? Ano, my už od Žambocha, on je slavný autor uh, fantastiky, fan, fantasy a sci-fi. My od něj máme tu sérii Vlka samotáře, to je ono. S ním vlastně ty vlka samotáře na ostří čepelí a tak to je fantasy série a tohle je víc taková, že akože dystopická. Super, čiže to by bolo uh, Drsný spasitel, čas 2, pokračovanie časti 1. A uh, máme tu dva dotazy a začnem tým jednoduchším. Honza sa pýta, Ivan je ten, co namlouvá podcast Audiokniha Roku? Podcast Audiokniha Roku, to je náš kolega Jakub Horák. Ivan nie je ten, čo nahovára tento podcast. Ivan je ten náš kolega, ktorý sa stále pchá do tohto nášho podcastu, aj keď ho tu nikto nechce, hej? Takže tým sme si vám vyjasnili, kde, kdo, je Ivan. Zdravíme Ivana týmto. Uh, Honza potvrdil, že všetko je OK, tak snáď uh, je OK, teda aj, uh, aj zodpovedaná tá otázka. No a teraz asi tá veľká otázka, na ktorú, uh, na ktorú sa pýtal uh, Jaroslav. Čo Jaroslav hovorí, alebo teda No je to otázka, má to otáznik na konci. Že? Dúfam, že prezradíte aj niečo o ďalšom pripravovanom pokračovaní. Kedy, koľko a v najlepšom prípade, čo konkrétne príde od Dominika Dána. A čo by sme neprezradili? Takže, začneme tou asi najjednoduchšou časťou, že čo príde od Dominika Dána. Tak to vieme úplne presne. Bude to buď pochovaný zaživa, alebo Venúša zo zátoky. Ešte sa rozhodujeme, pravdepodobnejšie je, že to bude naozaj tá posledná, audio, posledná kniha, ktorá vyšla, to znamená Pochovaných zažíva, novinka. Kedy? Ťažko nám ešte odhadovať, ešte je to stále v procese nahrávania. Interpret nám žiaľ odišiel na dovolenku, lebo aj také veci sa stávajú, že proste chcú, <laughs> chcú odpočívať. E, takže mal by sa vrátiť asi, myslím, behom týždňa, čiže bude sa nahrávať. Povedzme zhruba, že niekedy v septembri by sme radi, aby nový Dominik Dan vyšiel, tak do konca roka by sme radi, aby vyšli aspoň dve audioknihy. A interpreta myslím, že sme už prezradili, čiže e, interpretom bude Marek Majeský a hovorí to ako král. Je super. Je naozaj super. E, áno, máme aj malý teaser, takže snáď vám trošku prezradí a ukáže, ako to asi, e, ako to asi znie. Ale bude to, bude to pecka. Boli sme v štúdiu dohliadať na, na nahrávaniach a je to, je to super. Takže tak, Jitka píše, my vše vidíme a slyšíme, to je super, ja teda nevidím z Facebooku naspäť obraz, ale to mi vôbec nevadí, ja ho vidím tu na, blavo naživo, Jindra píše, tak je OK, super, Radka, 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 Radka píše, my Ivana chceme, Radka, mm. Áno, my Ivana nechceme, zápor je, že sa tam dáva ten prefix ne, hej, nechceme, jasné. Takže máš tam preklep, prosím ťa, oprav si ho. Potom má smajlíka, smeje sa, že asi došla na to, že spravila preklep, že ho vlastne nechce. Jakub píše, že, teda Honza píše, že Jakub je takový malý, Aleksandra je malá. Môže byť. Tak budeme mu to tlmočiť. Môže nás aj počúvať, ťažko povedať. To je náhodou docela dobrý prirovnání. Matouš píše Jitka, Matouš tvrdí, že Petra je pri Elza. To asi kvôli tej farbe vlasov? Asi. To je rostomilé, čiže zdravíme, zdravíme Matouše. Je skonečne. Oh, to je, to je. <laughs> princezna. Čiže dneska nahrávame podkaz ja, Michal a princezná Petra, uh, Elza. Tak... Takýto zážitok. To je vtipný, pretože včera večer som zrovna na to ledový kráľstý koukala. Aha. Ja som si teraz uvedomil, že som zabudol prepnúť obrázok na drsného spasitele, takže teraz som rýchle prepol na drsného spasitele, aby som hneď mohol prepnúť na ďalšiu audioknihu, ktorý sa ideme venovať a to je řetezová reakce. Takže prepínam pomaličky na řetezovou reakci. Tadá! <súdňujem> Veľmi rýchlo. Nie je to pomaličky, ja mám ten program, ktorým to vlastne riadím celé, čo je vidieť na obrazovke. A mám nastavený prechod miznutie 500 milisekund. Čiže je to pomaličky. 500 milisekund není zase žiadna blesková rýchlosť, Petra. Hej, to si zase nemyslí. Takže... Pomaličky som prepolná. Františka Kotletu Žetezovou reakcií. Takže autorom je František Kotleta. Číta to Marketa Burešová. Vydalo to vydavateľstvo Epocha. Má to 9 hodín 45 minút. Takže ak si vyberáte podľa dĺžky, tak toto má o nejakých 8 minút viac ako tá predchádzajúca audiokňa. Tak si vyberte radšej túto. Sa <laughs> randujem. Vyberte si podľa toho, čo vás viac zaujíma. František Kotleta já no, jsem ja si na dovolený vybírala podle dílky, že jsi říkala 17 hodin, no tak tím nemůžu začít. No jasné, jasné. Ale tak Petra, ještě koľko si toho teda dala? No pět knížek. Pět knih? Mm, to je hodně smutný, co? Za kolko dní? No jako technicky jsem začala poslouchat až druhý den dovolený, takže vlastně... No ne, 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 že dovolenku, dní. kolko, kolko za dní, dní, si byla na dovolenke? 7 dní. 5 za 7 dní není také zlé. Ja som ich dal okolo, myslím, že okolo 11 za 13, čiže... No, tak nám to zopakuj. Čiže som dal asi tak dvakrát toľko, jak ty, ale zase je pravda, že som bol dvakrát dlhšie preč ako ty. Takže, víš, ja sa ti snažím akože zachrániť čest, že nejsi až tak zle na tom. Ale tak, jak si machrovala, že... Nebudu zmiňovať, že tři byli povídky. Radšej, že hor. Poďme, poďme naspäť o knihe Řetězová reakce. Takže, mm reakce. To je, co sme si mysleli, nebo aspoň ja som si myslela, že je to postapokalyptická trilógie od Kotlety a vyklúbala sa z toho postapokalyptická tetralogie, Spad. A tohle je štvrtý a poslední díl. Ty předchozí díly byly Spad, Pol rozpad času a Razová vlna. Teď je Řetězová reakce. Ale to, to sú nejaké ako keď vezmeme tie predlohy, tie knižné, týmto audiokňám. To sú nejaké nové knihy, alebo to sú nejaké staršie knihy? Vieš, že či, či treba z, za 5 dielov... Jak sa to vezme, pretože tenhle čtvrtej díl snad vyšiel loni v prosinci. Takže kľudne sa nám môže stať, hej, že proste takto za 5 dielov zase hovoríme, a je tu pentalogie. nová z pentalógie. Postapokalyptická pentalógie. No. Jasné, nevadí, napíšeme, keď donahrávame, napíšeme Frantovi, proste, že nech už týmto dielom to skončí, inak proste my budeme vyzerať ako nejakí amatéri, ktorí ani nevedia, či to má teda 3 diely, 4 diely, alebo koľko. A to už vypadáme, ako, že vlastne nevíme, kto to je, pretože ja sa zase, když som se zabředla do tých vod internetu, abych hledala pravé jméno autora, tak jsem si dopátrala tentokrát toho, že jeho pravé jméno by mělo být Lehoš Kiša, což je taky autor, který píše o zase jiných tématech a, a, novinář. A já jsem viděla takový strašně štipný příběh, kde vlastně tenhle novinář poskytl nějakýmu denníku kontakt na na Františka Kotletu. Mne to hrozně rozesmálo, jak když mě to připomnělo, jak když ten Peter Parker poskytoval fotky z Spidermana. Mám tu pro teba odkaz. Honza píše Petro, na délce záleží. To je ještě teda komentár asi k tým audioknihám, ale myslím, že nemyslel asi dlžko audioknihy. že? No, ťažko povedať, možno myslel, hej, ťažko povedať. Počúvajú nás aj menšie deti, čiže povieme, áno, myslel tým určite dlžku audioknihy. No, každopádne, tady ta, zase sme furt u post a po, a zase sme furt na našem území, protože tohle se zase odehrává v Praze, někdy v roce 2050. A to nelen tak, že v Prahe, ale, ale v sutinách Prahy. Ano, no, protože už z ní moc nezbylo. Mm -hmm, mm -hmm. No ale pozor, poprvý, tam je ženská hlavní hrdinka. Ona je vlastně na obálke. No ale na obálce byla už u toho druhého dílu, byla taky holka. Aha, aha. A teď máme prostě hlavní ženskou hrdinku, která s sebou nese změnu, kterou ty lidi, co jsou u moci, moc nechtějí ale budú muset se na to připravit. A pozor, pozor, moje nejoblíbenější část popisku té audioknihy je, že se blíží zima. <laughs> Kde už jsem tady to někdy slyšela? No, to já vůbec neviem, ale uh, ja tu ještě v poznámkách vidím, že že tá hlavná hrdinka má tetovanie na tvári. My sme vyhodnotili vlastne tú súťaž, ktorú sme mali k tomu predchádzajúcemu dielu? Áno. Čiže správna odpoveď bola aka Petra, na tú poslednú súťaž, ktorú sme mali? Bola to B žirafa, nebo myslím si, že to bylo B. A už si nepamatuju, jaký byl nejblíž typ, ale my jsme nahrávali nějakých, no já si to nepamatuju, 69 minut, tak nějak. Takže gratulujeme ještě raz výhercovi. Dobré. Čo keby sme z post apo skočili na chvíli do fantasy? Mohli by sme. To je taky tvoj žáner, ne? Že tam fantasy. Dnešní díl má super novinky. Hú, no, nie pre mňa, lebo ja teda som skôr fanušik ale vlastne fantasy, veď som sa priznal, že fantasy vlastne, Terry prečat je, alebo je, je to sci-fi, alebo fantasy? Akorát, že je to parodie fantasy. <laughs> Hashtag fantazorodia. Ďalšia audiokniha, ktorej sa videme venovať, sa volá Noční hlídka. Autorom je Sergej Vasilijovic Ľukňanjanko. Číta to že? To Číta to Jiří Černý, vydalo to vydavateľ so tým pánom a drž sa, drž sa, má to 17 hodín a 7 minút. To je presne tá, co som si říkala, s tým nemôžu začít. Ale podarila sa ti teda, že si s ňou aspoň pokračovala, alebo si do nej ani nezakúsala? Stáhla som si do aplikace. Jasné, OK, nevadí, ja prepnem minimálne teda obraz, aby Obrázek. bol vidieť obal. Musíš mi to pripomínať, lebo ja s mojou sklerózou Prepol som Petra, ďakujem za upozornenie. Čiže nočná hlídka. Noční hlídka. Noční hlídka je fa začátek fantasy série, šestidílní fantasy série od ruského autora, která vypráví o lidech, kteří umí vstupovat do svých stínů, do sveta šera. A tady v tom svete probíhá boj medzi světlem a tmou, tedy dobrém a zlem. Ale ty v tej knižce zjistíš, že vlastne rozdiel mezi dobrem a zlem môže byť jenom o úhlu pohľadu. Toto je teda vlastne prvá kniha, ktorá sa odohrá vo svete tých iných. Je to začiatok šestidielnej, šestdielnej série. Prvýkrát knižka vyšla v roku 1998. Peťo, prosím ťa, že keď toto budeš strihať, správ to zábavnejšie, hej? Akože ne také nudné. A z prvého. Neškaďme do toho prosím tě, Petro. A z prvého príbehu románu vznikol úspešný ruský film, a v roku 2005 vyšla i PC hra. To majú Rusovia očividne radi. Hú. Protože Pretože si spomeniete na Metro 2033. Tak z toho taky byla počítačová hra. To znamená prostě Rusové když si oblíbí nejakou fantasy sériu, tak prostě z toho bude počítačová hra. Ja by som chcel ja vidím, že sa pripojil Jakub Horák. Jakube ahoj, už si bol spomínaný. Uh, zoznámte sa, pýtal sa na teba Honza. Áno, a si ako Aleksandr Hemala, takže odkaz je odovzdaný. Tak, OK, ja Dobre, že si tu vlastne dala do tej poznámky, že knižka prvýkrát vyšla v roku 1998, ale no mne to stále bolo to Nočná hlídka hrozne povedomé, asi z nejakého toho seriálu, filmu, neviem čoho, čoho. A to je vlastne uh, Nightwatch, hej? No, ano, no. A ja si myslím, že jeden z dílú tý. Ty... Uh, myslím si, že i země plocha má jeden z dílů noční hlídka, ale nechci kecat. A, a treba, že pokračování tejto nočnej hlídky není nějaká, že, že denná hlídka, alebo taká? Denní hlídka. Tak, tak to už vím, o čo jde, To už vieme, čo A to bylo hrozně populárne svého času, že? A to byly, no, že dva filmy a bylo noční hlídka a denní hlídka. Ale ta série má šest dílů a pak tam je nějak stmívání hlídka, nebo takového. Mm -hmm, <laughs> Čiže hlídka, hlídka. Jasné. A poslední šest díl se jmenuje šestá hlídka. <laughs> Fakt. Alebo keď saš. Ja. <laughs> okay, no. Ne, ne keď to... Dobre, tak vidíš. <laughs> si pamatuju, že mě to zaujalo jako název, že to je originální, když už jako <laughs> nevíš, jak to nazvá. Jasné, nevadíš, však vynašel sa. Teším sa, lebo naozaj je to populárne, snad sa tešia teda aj naši poslucháči, čiže noční hlídka. A z Ruska, poďme, čo keby sme išli k ich susedom, ktorí vraj tiež tak slopu, podobne ako Rusy, takže poďme do Fínska. Čiže ideme sa baviť o audioknihe. Než natáhnu brka, au... Autorom je Antti Mhm, Antti áno, a prihrava na Hekio Kokinena, áno. Je to proste každé fínske z ako nejaký hokejista. Možno, že je to aj hokejista, v tomto prípade je to teda spisovateľ, čiže ešte raz, Antti snáď sme to dobre vyslovili, číta to Martin Hruška, vydal to vydavatelstvo Kniha zlín má to 8 hodín aj 3 minúty. Počkaj, prepnem obrázok, vydrž. Jo, áno, přední ním obrázek. Áno, prepnem obrázok. Bum, má to pekný obrázok. A tí, ktorí počúvate vlastne zo záznamu, tak si predstavte biely štvorec. V tom štvorci je taká ako čierna čiarka, ako keby okraj. A je tam veľkým čiernym napísané, že než natáhnú brka a pod tým, a teraz ja neviem, či na to dobre vidím, je, je to rakev? Áno, áno, jak sa to povie po svensky? Rakva, rakva, je tam rakva. Tak, ja som saputol po slovensky a dlho šit v Čechách, pardon, takže... A ty si sa narodil v Česku, to si v Čechách. To je pravda, inak. Zdravím Honzu, ďakujem, ten už tu na mňa kri kričal, že do dobrázek. Dobre, proste, uh, mu musíte na mňa dávať po pozor, lebo som docela nezodpovedný, teda, hej. No, tak. Lidi chtějí vidieť dobrázek. No, proste, obrázek musí byť. Sme v tom byť, bordel. tak. Čiže Jakovi, čo je hlavný hrdina tejto audioknihy, je 37 rokov. A u doktora zistí, uh -huh, ide k doktorovi, proste má pocit, že je chorý, <coughs> možno kašlík, možno rimička sám nevie. Hej? A, a u doktora ale zistí, že nemá chrípku, ale že zomiera. Na dlhodobú otravu. Protože vlastne dlhodobie byl vystaven nejakým toxinom. Takže tak vás zistí, že někdo jako... Já ja ti hovorím, že všetci finí slobu. No, ale někdo s velkou trpělivostí se vlastně snaží o jeho život, protože se so tako snažil udělat hodně nenápadně, postupně. No a je to, mimochodem, takhle z toho popisku bys to nepoznal, jo? ale je to thriller, je to vlastně jako noárová detektivka, nebo taková jakože ale spojená s komedí, s černou komedí. Mhm, mm černý humor, to máme radi. To je tak, na kterou, jak som říkala, že se dneska dočkáš, tak tady to by si sněl poslechnout. A tam vlastně uh, pátra kdo, teda, keď je to detektivka. No, on ešte totiž, jak přijde domů od toho doktora, tak, tak načape svoji ženu s nejakým mladým zaměstnancem jej firmy. Jakože, aby toho nebylo málo, víš. A práve, že i o tu firmu Se někdo pokouší. Čiže plap keď sa darí, tak sa darí. No a tak on se rozhodne vypátrať, kto vlastne mu usiluje o život, o firmu a tak dál, na vlastní piest. A to, že prostě po cestě tu jeho cestu tak trochu jako potom lemujú mrtvoli, to už jako není jeho problém. Radka píše žiadne klasické severské krymy, ale áno, toto je severské krymy. Je to zo severu, je to z Finska, je to krymy. No však, je to severský krymy, akorát s přídavkem černého humoru. Ale neviem, možno, že to písala ešte, než sme začali hovoriť o tejto audioknihe. Aj to je možné, hej, že som si to vlastne všimol neskôr. Takže Radka, špeciálne pre teba má, máme tu skvelé hashtag severské krymy a to krymy sa volá než natáhnu brka. Tak, a teraz mi povedz, Petra, že tento autor, lebo ja som v jeho meno nepočul. Čiže to je nejaký nováčik, alebo Není. starý harcovník. On už měl za sebou vlastne tohle je šestá nebo sedma jeho knížka. A on vlastne předtím psal takový super temný trillery. právě že ty klasický severský detektivky, temnota přes temnotu, natřená temnotou. A když jakoby napsal nejaký ten pátý, šestý román, tak si říkal, že už vlastne vyčerpal všechno, co tam jako chtěl říct a jaká je jeho teďko další cesta. A protože vždycky měl rád tu noárovou detektivku a vždycky měl rád komedii, tak se mu tak jakože samo nabídlo, že napíše tohle. Jasné. A Petra, čo si ty tak představuješ pod pojmom noár? Já si pod pojmem Noir, a to mám úplně z hlavy, představuju druh detektivky, kterou charakterizuje cynismus, fatalismus a morální rozpoluplnosť. A co si ty tak představuješ pod pojmom fatalismus? Pod tím si, sakra to nemám napsaný, a pod tým si představuju směr vyšlení, kde vlastně všechno řídí osud. Vlastne všechno je daný osudem, takže ty nemôžeš nijak ovlivniť svoj život. Lebo ja som si spomenul vlastne na audioknihu, čo bola aj populárna kniha, populárna audiokniha Praha Noár. A vlastne už vtedy som nevedel, o čo ide. A čiže to boli tiež vlastne cynické, fatalistické a morálne rozporuplné. Áno, tam jde většinou o taký ten... To, tohle nejlíp zastupují všichni severští autoři typu Olsen, typu Nesbe, typu Sigurdsdorfer, <laughs> kde máš jakože morálne kolisajícího hrdinu. Dobre, poučil som sa zase, vzdial som sa snáď aj naši poslucháči, alebo sliediči, sledovači, pozerači, um, no proste fanoušikovia. Poďme teraz, prepnime sa na, do ďalšieho ako keby okienka, čiže opustíme teraz sci-fi, opustíme teraz fantasy a ideme do okienka, ktoré by sme spoločne mohli nejak pomenovať, že je to okienko nových vydavateľov a prvým, Novým vydavateľom je Real Music House. Ideme sa rozprávať o audioknihe v modrej izbičke. Autorkou je Diana Mašlejová, číta Pišta Vandal a má to o 2 hodiny 35 minút. Mne sa líbí, že sa niekto menuje Pišta. Pišta je, uh, to není reálne meno. z dívka. Od, od slova Štefan. Štefanovi sa hovorí Pišta. A myslím, že, a teraz neviem, že či je to tiež Štefanovi sa myslím zvykne hovoriť Ičo. Ale to si nepamätám, ale Pišta určite je... Ičo? Uh, Ičo, ako tri písmená. Jako Ičo, ako... My, myslím, že je to Štefanovi, ale to, to nechcem keď to možno nie, ale píšte je 100% Štefan. Takže toto bude Štefan Vandal, ale evidentne asi nemám moc rád to meno Štefan, tak uh, sa volá Pišta. Jo, obrazok. Je, obrazok, obrazok. Nikto obrázok, si to spomínal dřív než ja, že jo? Tará. Aha, Jitka ešte píše, že obrazek. <laughs> Ďakujem, Jitka. <laughs> mám, mám, rád týchto našich pozorných sledovačov. To je proste radosť vysielať. To je naozaj... Uh, Dobre. Musím viac sledovať ty komentáre. Sleduj to. A když je tam niečo negatívneho, tak mi to neříkej. Není zatiaľ. A Jitkeš ešte píše, píšte aj jméno jedné pohádkové myšky. Takže tá myška je vlastne tiež Štefan. No práve A ešte, co si pamatuju, tak když sa vám mladší, tak píšta bylo nejoblíbenější meno pro křečka, když niekto měl. Píšta. Aha. no, tak vidíš, tak to bol vlastne malý škrečok Števko. A v tomto prípade pohádková myška Števko. Alebo možno Števka. Dobre, ale nemusím sa tu teraz rozplývať nad menami. Môžeme sa vrátiť naspäť k audioknihe, ktorá, keby sme to mali povedať skrátene, tak je o tom... V modrým pokojíčku jsou plišáci nebo prostě další hračky, jo. A mezi ně se přidá jeden skřítek, zvítko. A to by nebylo divný, prostě přiběde do pokojíčku nová hračka, ne, sice teda Toy Story, halo, ale... Co je na tom zvláštní je, že on si vyskočí z knížky. Dosť dobrý, co? To sa môže stať? No tady v tej knižce, očividne, jo. OK, rozprávka? Dobre tomu rozumiem? Áno, je to pohádka. No a pohádka, ktorá vlastne vás neučí, že je jedno, aký máte problém, a každý sa dá překonat, když máte kamarády. A... Tak to ja neznám, ty o tom mluv. Mm -hmm, ja tiež nemám moc kamarátov. Viem, že ich mám určite viac, jak ty. Vraj, vraj, no to sa so povráva sa so to. Dobre, dobré, to by bola rozpravka, tešíme sa. Čože čiže ideme sa baviť o audioknihe a momentiček nemusíte ani písať, že obrazok ja ho rýchlo musím nájsť niekde. Čiže ideme sa baviť o audioknihe. Čtení myslí podľa Petra Doležala. A čtou to Radka Švitka, Matouš Koupal, Dominika Doležalová, Matej Formány, Daniel Mataj, Petr Doležal sám. A vydal to vydavatelství, pozor, teď se držte, Petr Doležal, knižní vydavatelství. Petr Doležal je takový ja bych řekla skoro renesanční člověk. Spisovatel, český spisovatel, ale na jeho stránkách jsem například našla, že má i zahrádku a prodává bylinky. A... Počkej, počkej, tak to máme společné. Ja teda nepredám bylinky, ale tiež mám zahrádku. To je to samý, ta, ta, obrovská zahrada tam. No, ale je to zahrádka, je to moja bylinková záhradka. Ale postupně mi tam umierajú věci. Tak to se u něj neděje, ale tak možná bychom mohl napsat o rady. Všichni, jak se o to starat. Hm, mohl. Pažitka je čím ďalej, pažitka čím ďalej tenšia, ja tu som musel ostriať a čím ďalej je tam viac takých tých suchých. Ty mi s tým nevieš poradiť, Petra? Ja zabiju i kaktus, takže. Uh -huh. A umrel mi prvý koriander, mi úplne na neho také nejaké mušky nasadali a potom som si kúpil nový koriander a ten úplne, úplne vykapal. Najprv listy tak nejak zbledli, potom som ho ostrial a nikdy nevyrastal vlastne úschol. Možno mi vie poradiť niekto z poslucháčov. Čiže dajme, kto sa so prvý dovolá a poradíme. Nie, dobre, poďme na Čiže toľko, to, toľko to problém mojej bylinkovej záhradky. Čiže toto máme spoločné, ja ich teda nepredávam. A čo teda ešte Petr doležal? A ešte dělá to, že vlastne organizuje soutěž pro mladé talenty, pro děti spisovatele, ktorá se jmenuje Můj svět slov. A mě zaujalo to, když jsem si procházela tu soutěž, že ona trvá jako rok a ty dostaneš, ty tam pošleš nějaký, dostaneš potom další zadání, potom dostaneš finální zadání a strašne by strašně dlouho to trvá. A potom je tam pri popisku té soutěže napsáno, že vlastně ten autor musí, nebo správný spisovatel musí být nadaný, ale musí být hlavně trpělivý a že to vlastně zkouší i tady soutěž. A Mirka píše ešte, my máme pažitku, no máme, čo si nikdy nebola na balkone, no to, že je tam pár pavúkov, ešte neznamená, že tam nemôžeš ísť. Hej, takže... Ešte tam bola i kobylka. No viackrát, ona tam bola viackrát, ale teda... <lýdňujú> no, taká tá modlivka, alebo jak sa to volá, taká obrovská, mala minimálne pol metra, alebo tak si ju ja pamätám, ale podarilo sa mi jej zbaviť. Pavúka tam máme pravidelne, ale keďže ja nie som teda poverčivý, ale, ale napriek tomu pavúk v pri prináša šťastie, žiadneho pavúka by som v živote nezabil, takže ja ich tam v klude nechávam. Pavúkov sa nedotýkam, nie preto, že by som sa ich bál, ale proste prečo by tam nemohli byť a prečo by sme nemohli byť v harmonii, oni neohrozujú mňa, ja neohrozujem ich. Len teda Mirka si myslí, že ju chcú minimálne asi zjesť alebo zaškrtiť, alebo ja neviem čo ešte, takže, takže tak. Dobre, ešte Petra, ešte ešte pusím k slovu naspäť. Tak Jitka píše, stačí si pořídiť bylinkový kvietináč, ktorý je samozavlažovací a pak ho stačí zalít jednou týdne. No, Jitka, skúšal som samozavlažovací truhlík minulý rok, Problém je, že ja tie truhlíky, ktoré mám na balkóne, vlastne neviem dať do roviny. Že oni sú vždy trošku proste nahnuté. A zistil som vlastne minulý rok, že keď sú nahnuté, tak ten, to samozavlažovanie dobre nefunguje, lebo ja nevidím vlastne rysku, pokiaľ môžem liať, lebo tá proste nesedí, čiže furt sa mi to prelievalo a tak ďalej. Takže vlastne tento rok som vyhodil samozavlažovacie kochliky, dal som tam normálne staré tradičné, zalievam to skoro pravidelne. A, a napriek tomu napriek tomu mi proste nechce takže neviem či to bude zavlažovaním ale ďakujem za tip uh, možno že to bude tým že to naozaj robím len skoro a že to nerobím úplne silou. takže uh, možno musím si na to dať väčší pozor nevadí stále tam mám uh, mety, stále tam mám nejaký timian stále tam mám rozmarín, tie všetky prežili takže myslím si že zatiaľ som docela, docela v pôde, mám tam dokonca bazalku, bude bazalkové pesto a plánuješ si přidat nejaké ďalšie blinky? Mm, nechám to už takto, lebo tie ta, mety, mám tam teda metu takúto marockú a, a medovku a mám tam bazalku a to sú všetko rastliny, ktoré idú úplne jak šialené do výšky a, a do šírky, čiže sa tam rozťahujú krížom krášom. Možno inak, bohe, či tá bazalka nezavraždila ten tymián. To by mohlo byť, ne? To je začátek nejakého príbehu. Hej, čiže, čiže a bazálku som kúpal kvôli Mirke, takže je to vlastne Mirky na vina. Je, yeah, ahoj Mirko. Mirka, Mirka zdravím a Mirka zároveň píše, že chcú ma zabiť, akože asi tí pavúci. No, tak vidíš, tak sme sa zase niečo dozvedeli, áno. Pavúci, preto sa tam vlastne nasťahovali len kvôli Mirke, že jak vyjde a chvíľu nebude dávať pozor, tak ju proste zavraždia. Tak nejak si to asi predstavuje minimálne Mirka, ja nie. Dobre, mňa by teda zaujímalo, že, okej, okay, či vieme už, kde je uh, Peter Doležal, alebo Petr Doležal, uh, ale o čom je táto audio kniha? No on píše, to sú povídky, hororové povídky. Každá z nich je vlastne nejaký svůj príbeh a každou z nich ste možná pochopili, či to je niekto iný. Uh -huh, to som nepochopil, ale teraz už teda tomu rozumiem. Uh -huh. Ale každá z nich vlastne prezentuje nejaký hororový príbeh a je to ako výsusné území tmy. Že si můžeš jenom zavřít oči a báce. Takže nepouštějte si v noci, nepouštějte si v mladším věku, anebo pokud jste infantilní strašpitel, jako já. Ale jsou to zajímavé příběhy, když jsem se tak dívala. Tak jde to od nějakého malého chlapečka, který začne vidět nebo hm, začne zkoumat přízraky, že dívat se skrze oči na přízraky, který prý máme schopnost všichni vidět až po nějakého detektiva, který řeší případ, který vůbec nemá e, logický logické řešení. Inak zaujímavé je, že a to, to je na rábov, že ok, teraz keď, keď sa o tej audioknihe bavíme, tak už začínam chápať, áno, keď sa pozriem na obal, už tam vidím niečo strašidelné, ale ja som si podľa názvu som vôbec nevedel, čo je to za knihu a myslel som si, že to je proste naozaj <sík> nejaký šarlatán, ktorý nás bude učiť čítať mysel. Jo, tak Veš? že proste ten názov, nie som si istý, či je dobre zvolený, minimálne pri ľuďoch, ktorí povrchne preletia názov audioknihy a idú ďalej. Takže pokiaľ k nim patríte, k takým ignorantom ako ja, vedzte, že všetko je v poriadečku, sú to proste poriadné, poctivé, hororové poviedky, od ktorých sa plynulo presunieme k... K další novince, ktorú psašteš ty. Áno, čiže audiokne sa volá Entopola Gurace. Autorom je Tomáš Taufer, číta to Ondrej Jiráček, vydalo to vydavateľstvo Taubuk, má to 7 hodín 18 minút a my môžeme o tejto audioknihe prezradiť, že minimálne v tomto momente uh, ešte nie je v predaji, čiže je to taký trošku pohľad do budúcna. A, a na začiatku nebude v predaji, ale na začiatku sa bude dať získať ako bonus zdarma k inej sci-fi knihe. Čiže v nejakom momente k sci-fi knihe dostanete takúto audioknihu. Takže třeba, kdyby ste si vybrali drsního spasitele část napríklad, 2. Napríklad, alebo tak, áno. Například. Tak prostě. Tak k máte zadarmo. En tohle. Entopo Která, když som sa čas číst tak som si říkala, no je, je to jak knížka pro Michala. Protože je tam figurou rovnice. Já vidím, že si čteš komentáře. Čítám si komentáře, ano, čiže... Aha, Jitka píše obrázek. Uh, uh, uh. Bum, je tam. <laughs> Ďakujem. A Honza píše, Honza má dotaz, že prečo má Mirka iné priezvisko ako Michal. No, je to preto, že uh, Mirku ešte nikto... Alebo takto. Je to preto, že ma Mirka ešte nepožiadala o ruku. Hej? Takže, není to vyslovene moja vina. Ako... Rád by som sa ženil, hej? A, a hlavne teraz, keď už sa trošku začíname spoznávať. Je pravda, že sa nepoznáme ešte dlho, ešte sa trochu očukávame, slabých 13 rokov, takže. ale čakám každý dňom, že to už musí dojsť, že Mirka sa proste hecne a dojde proste s pekným prstenom a romantickým a požiada o ruku a uvidíme. Dávid, to nebolo, jak pamätáš si, ak sme natáčali takto naživo na Narodke, ja som celú dobu hovoril, že uh, ani tortička, ani nič, zrazu sa otvorili dvere a to šla s tortičkou. Asi predsa, ja by som odpadol normálne, keby sa teraz otvoria dvere. Vidíš, to je, podľa mňa to by bolo krásne romantické, vieš, že proste pri nahrávaní Audinovi niekedy ma proste požiadala o ruku. Takže Enta Gurace začíná tou rovnicí, ktorou riešili veci pohých 40 tisíc let, aby zistili, že to bola vlastne odpoveď na teleport. Dobrý, co? A tenhle príbeh sa vlastne odehráva na pozadí prvního teleportu. Nie to docela sklamalo, pretože som čekala, že s teleportem niekto príde mnohem dřív, než za 40 tisíc let. A ja si myslím, že prídeš s takouto prvou verziou, kde sa proste postavíš do teleportu a bude to trvať prese tak dlho, ako treba z lietadla. Vieš, že postavíš sa do teleportu, a že do Grecka, len, vieš, niekde na nejaký ostrov a teraz hej, a teraz 20 minút kolena už sú tam, hej po kolena už si tam proste, vieš a od kolien ešte ne, a že no, už to bude, hej, a, a že takto, tak si predstavím ja prvé verzie teleportu že to proste nebude, že žum, žum ale že to bude proste, že to potrvá. No a potom nové verzie, ktoré treba sprídu možno o 40 tisíc rokov, tak tie už by možno mohli teleportovať proste pim, V jednej recenzii som na to četla, že je to, a to přečtu, to cituju, viem, že to je recenzie z databáze knih, že je to pěkné, svižné, místy vtipné sci-fi, se ktorým by ze zbytečných cavíků dokráčíte z intergalaktického baru až k samotnému bohu. No, tak tým je povedané naozaj, naozaj všetko. Tak ja viem, že Tomáš Taufer, čo je vlastne autor tejto knihy, audioknihy, je vraj renesančný typ človeka a je to maliar, spisovateľ, pianista, nakladateľ. Proste evidentne, keď má voľný čas, tak proste nest nestarávi ho niekde pred Netflixom a pred HBO ako ty Petra, ale proste venuje sa niečomu normálne, že serióznemu. Takže proste žiadna prokrastinácia. No a pomaly sa dostávame k poslednej novinke. To zase trošku vidíme do budúcnosti, podobne ako ako pri entopolaguraci. Tak, ideme sa baviť o audioknihe Caligo. Alebo teda by sme ju mohli nazvať aj Kaligo. Autorko je Monika Šimkovičová, číta to Peter Kočiš. Vydalo to najlepšie vydavateľstvo na svete, vydavateľstvo Public Sync. Oh yeah. Tak, čiže vydalo to vydavateľstvo Public a je to vlastne pokračovanie zo sveta vigilov, čiže v audioknižnej podobe zo sveta vigilov a už máme Roden 24 audioknihu, to bola dramatizácia. Vidilovia sú osoby, ktoré nemusia spať. Nie je nutnou podmienkou pre túto knihu, Loma na audioknihu pre Kaligo nie je nutnou podmienkou z nás predchádzajúcej. Je to jemné, asi z sci-fi by sme to mohli zaradiť. A niekto by mohol povedať, že je to sci-fi šmrcnuté nejakou spoločenskou prózou. A je to príbeh, v ktorom sa riešia aj Prahou, aj, aj také čo ja viem, že ekológia a podobné. A začína to vlastne tým, že in ignorantské správanie ľudí doviedlo zem v podstate na pokraj existencie. A vyzerá to tak, že vlastne nie je cesty späť. A to je otázka či je. Hej? Takže časť ľudí vlastne bude hľadať útočisko na novej planéte a časť ľudí nie. No a uvidíme, kam to až dojde. Nie sú to poviedky, tak jak bol Vigil, i keď aj vo Vigile boli to síce ako keby 5 poviedok, ale v podstate to vyformovalo príbeh. Áno, že boli prepojené. Tunak je to príbeh, ktorý ide od začiatku do konca a je to za mňa výborné. A to nehovorím preto, že sme to vydávali. <laughs> ale naozaj to, je, to, je to výborné. A Peťo Kočíš, bomba. Mirka píše, ale viete, že to Kaligo nikto nedal do predaja. Hej, tak Mirka vieme, hej. A je to v našom okienku, že vidíme do budúcnosti, hej. Takže, teraz sa ešte hneď kúpiť nedá, ale... Však sme říkali, že vidíme do budúcnosti. V blízkej budúcnosti sa bude dať kúpiť aj Kaligo. Takže pokiaľ ste fanúšikmi Fantasy, alebo sci alebo no, skôr sci alebo Peťa Kočiša, alebo nášho malého, skromného najlepšieho vydavateľstva, určite sa pripravte na toto audio knihu. To sci pokiaľ nemáte radi sci-fi, netreba sa báť, lebo toto nie je žiadne hardcore sci-fi, toto je takéto uveriteľné sci a, a tú nálepku sci-fi to má sa to odohráva ako keby v budúcnosti. Čiže nie je to také, že stroje vesmírné a ratatatatá. Tak, hej, čiže... To je dobrý popis z sci-fi. Ešte im řekni víc, co, jak si představuješ sci-fi. Áno. A jak hovorí, jak, hovorí, autorka ešte, jak hovorí autorka, tak uh, tá rada dodáva, že ona píše z uh, sci-fi, ktorému rozumejú aj uh, babičky z Krížnej. Krížna je vlastne ulica v Bratislave a má to na základe vlastnej skúsenosti, že, že naozaj tam za ňou chodí, došla nejaká babička, 70 ročná, že je, aké to bolo pekné a že poradte mi ešte, že ja som si nikdy a tam s tými ďalšími babkami na tej ulici sa o tom rozprávali o tej knihe a, a podobne hrozne ich to bavilo a potom si od Moniky pýtali radu, že ešte aké sci-fi by si mohli prečítať. Takže pokiaľ chcete zlomiť aj vašich starých rodičov alebo rodičov, aby dali šancu aj sci-fi, toto by mohla byť dobrá kniha na začiatok. Došli sme na konec, podarilo sa. Jeden z najdlhších dielov zatiaľ, Petra, vidíš? A ja to pomaly potrebujem zabaliť, alebo rýchle utekám A zase preč. Ja mám nejakú ďalšiu, nazval by som to prácu, ale vlastne idem na pivo lomené kofolu. Takže skúsme to, skúsme to uzavrieť. Bola to sranda. Ďakujeme, že ste sa k nám pripojili, že ste nás sledovali, pokiaľ ste nás nesledovali na život. Ďakujeme, že ste si nás našli zo záznamu. Čiže počuli ste práve 90. diel podcastu Audi Novinky, ktorý vám hrdo prináša firma Audiolibrix. Audiolibrix, najlepší predajca audiokníh na svete. Tak, výborné. Petra, máš ešte niečo, čo by si chcela dodať? Pozdravujem znovu kluky. Teďka som videla fotku, že sú v Audi tričkách, tak chválim jej výbavu. <laughs> Áno, super, super. Zdravíme, zdravíme všetkých. Ďakujeme, že ste sa pripojili. Ďakujeme, že ste nás počúvali až sem. Tešíme sa na stretnutie s vami opäť o dva týždne, ale to už nebude online, to už bude offline, takže ak ste mali niečo, ste sa chceli spýtať a ste sa nespýtali, hmm, žiaľ, smola, možno pri nejakom ďalšom okrúhlom, dajme tomu pristom diele, možno že to zopakujeme. Dovtedy sa s vami lúči Michal a Petra. Majte sa krásne, do počutia. Slyšenou.